Rodom v okolí Bratislavy. Čo je to okolie? Do tých 30 km od Bratislavy. By mal mať priestor. Ideálne bungalov, čiže aby neboli schody v dome. A pre mňa taký vysnívaný je bazén. Pre každého člena rodiny. Prvé vaše dieťa má koľko rokov? 5 rokov. To je chlapec. Uh-huh. A teraz? Teraz je na ceste dievčatko. Znamená, že minimálne 4. Minimálne 4. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.